Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, králi Sodomy a Gomory nemajú šancu v boji proti svojmu nepriateľovi. Sú porazení, mnohí prišli o život a niektorým sa podarilo utiecť. Víťazi odvliekli zo Sodomy a Gomory všetok majetok, potraviny a stiahli sa. Otvorme si Genesis 14. kapitolu a budem čítať 12. verš. Vzali aj Abrámovho synovca Lóta s jeho majetkom, lebo býval v Sodome, a odtiahli. Lót žil v Sodome a bol zajatý. Správa o tejto vojne je dôležitá z toho dôvodu, že odhaľuje Abrámovo konanie v súvislosti so svojím synovcom. Čítajme ďalej 13. verš. Jeden z tých, čo utiekli, prišiel a oznámil to Hebrejovi Abrámovi, ktorý býval pri duboch Amorejčana Mamreho, Eškólovho a Anérovho brata. Týchto spájala s Abrámom zmluva o priateľstve. Keď králi od východu odtiahli so svojimi zajatcami, presunuli sa na sever pozdĺž západného brehu Mŕtvého mora. Nebolo to ďaleko od Hebronu a Mamreho, kde býval Abrám. Z toho miesta, kde žil Abrám, mohol sledovať akýkoľvek pohyb smerom k Mŕtvemu moru. Takže keď sa k nemu dostala správa o tom, čo sa stalo, okamžite sa pustil do prenasledovania nepriateľa smerom na sever. Týchto spájala s Abrámom zmluva o priateľstve. Všimnime si, že Abrám má skupinu spojencov. Kvôli postupu a prístupu nepriateľa museli držať spolu. 14. verš. Keď sa Abrám dopočul, že jeho synovca odviedli do zajatia, zvolal svojich 318 vycvičených mužov, narodených v jeho dome, a prenasledoval útočníkov až po Dán. Táto prekvapujúca informácia prezrádza niečo o rozsahu Abrámovho majetku. Môžeme mať určitú predstavu o tom, koľko mal služobníkov. Vo svojom dome vedel vyzbrojiť 318 ľudí. Koľko bolo takých, čo nevedel vyzbrojiť? V jeho dome boli určite aj ženy, deti a starí. Zamestnávanie toľkých ľudí svedčí o tom, že sa venoval pomerne veľkému chovu dobytka a oviec. Prenasledoval útočníkov až po Dán. Dán je hore na severe. Čítajme ďalej 15. verš. V noci rozostavil proti ním svojich služobníkov, porážal ich a prenasledoval až po Chobu, ktorá leží na sever od Damasku. Abrám prenasledoval týchto ľudí až po Damask, čo je úctyhodná vzdialenosť. Podľa všetkého sa Abrám rozhodol rozdeliť svojich služobníkov. Jedna skupina zaútočila, pravdepodobne odzadu. Druhá skupina nepriateľa obišla a keď sa nepriateľ obrátil bojovať s prvou skupinou, tá druhá zaútočila z druhej strany. Abrám sa dočkal víťazstva. Prinajmenšom sa mu ich podarilo rozptýliť tak, že utiekli cez púšť a zanechali zajatcov ako aj korisť, ktorú odvliekli. 16. verš. Priniesol späť všetok majetok, priviedol aj svojho synovca Lóta s jeho majetkom, ako aj ženy a ostatný ľud. Ako vidíme, ženy a ostatný ľud boli zajatí do otroctva. Abrám urobil úžasnú vec, keď sa rozhodol oslobodiť Lóta. Táto zaznamenaná udalosť v 14. kapitole Genesis nie je ničím navyše, ale je dôležitou súčasťou Abrámovho života. Pokračujme 17. veršom. Keď sa po víťazstve nad Kedor Laomerom a kráľmi, ktorí boli s ním, vracal, sodomský kráľ mu vyšiel v ústrety do údolia Šave, teda do kráľovho údolia. Sodomský kráľ vyšiel, aby sa stretol s Abrámom. Ale ešte niekto iný vyjde, aby sa s ním stretol. Sodomský kráľ totiž mohol pre Abráma znamenať nebezpečné pokušenie. 18. a 19. verš. Šalémsky kráľ Melchisedek priniesol chlieb a víno. Bol totiž kňazom najvyššieho Boha. Požehnal ho a povedal: Nech Abráma požehná najvyšší Boh, tvorca neba i zeme. Kladiem si tu niekoľko otázok a som si istý, že aj vy. V prvom rade, kde sa tu nabral tento muž Melchisedek? Zrazu sa tu v texte písma zjaví, príde s chlebom a vínom, požehná Abráma a znova zmizne. Odkiaľ prišiel? Kam ide? A o čomu ide?
Čítame, že je kráľom Šaléma, ale takisto kňazom najvyššieho Boha. Ďalšia otázka je, ako sa dozvedel o najvyššom Bohu. Niekde sa to musel dozvedieť. El Elohim je najvyšší Boh, tvorca neba i zeme, inými slovami je to živý Boh, Boh 1. kapitoly Genesis, Boh Noacha a Boh Henocha. Toto je on, nie je to žiadne miestne božstvo. Herbert Karl Leupold vo svojej knihe o Genesis hovorí, že toto je striktne monoteistická predstava. Doktor Samuel Zwemer vo svojej knihe Pôvod náboženstva poukazuje na to, že monoteizmus predchádzal politeizmu. Inými slovami, všetci ľudia mali poznanie o živom a pravom Bohu. V liste Rimanom 1.21 čítame: Hoci poznali Boha, neoslávili ho ako Boha ani mu neprejavili vďačnosť. Vo svojom uvažovaní upadli do márnosti a ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Pavol ďalej hovorí, že ľudia naďalej upadali až do bodu, kedy začali uctievať tvorstvo viac ako tvorcu. V Abrámovej dobe bol tu muž s poslaním najvyššieho kňaza. Mal poznanie o živom a pravom Bohu. Bol kňazom živého a pravého Boha. Vyšiel a priniesol Abrámovi chlieb a víno, symboly večere Pánovej. Zaujímalo by ma, čo mal na mysli. Koľko toho Melchisedek vedel? Melchisedek sa v písme spomína 3-krát. Okrem tejto pasáže v Genesis sa spomína v 110. žalme 4. verši a ide o prorocký text o Kristovi. Tam sa píše: Ty si kňaz naveky na spôsob Melchisedeka. A nakoniec sa niekoľkokrát spomína v liste Hebrejom. Po prečítaní listu Hebrejom chápem, prečo sa v knihe Genesis nič nepíše o jeho pôvode. Nič sa nehovorí o jeho rodičoch, a to je zvláštne, pretože kniha Genesis je knihou rodín a rodov. Genesis hovorí o počiatkoch týchto rodov. Za každým, keď sa píše o niekom dôležitom v rodovej línii, a takým Melchisedek nepochybne je, sú spomenutí rodičia. Je synom toho a toho, alebo toto je rodokmeň toho a toho. Ale v súvislosti s Melchisedekom nemáme žiaden rodokmeň. Písateľ listu Hebrejom vysvetľuje, že dôvod, prečo sa Melchisedekov otec ani matka, ani jeho počiatok, ani koniec nespomína, je ten, že Kristovo kňazstvo vzhľadom na svoj pôvod je na spôsob Melchisedeka. Čo sa týka služby, je Kristovo kňazstvo na spôsob Árona. To, že sa obetoval a vstúpil do svätyne svätých, čím je dnes nebo. Ale ako osoba, náš Pán nemá počiatok ani koniec, a jeho kňazstvo je na spôsob Melchisedeka. Čo sa týka jeho kráľovstva, Matúš nám vo svojom evanjeliu hovorí, že Kristus je synom Abraháma. On je syn Dávidov. Ale v Jánovom evanjeliu čítame: Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. To slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu. Slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Nemal žiadny počiatok ani koniec. Pokiaľ ide o stvorenie, on je večný Boh. Vyšiel zo slávy neba, slovo sa stalo telom a my sme videli jeho slávu. V Melchisedekovi máme úžasný obraz Pána Ježiša Krista. Priniesol chlieb a víno. Teraz viem, prečo to Melchisedek urobil. Ako čítame v 1. liste Korinťanom v 11. kapitole 26. verši. Kedykoľvek teda jete tento chlieb a pijete z tohto kalicha, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Melchisedek tu očakáva Kristovu smrť. Na tomto základe požehnáva Abráma. Nech Abráma požehná najvyšší Boh, tvorca neba i zeme. El Elohim, stvoriteľ. Melchisedek bol najvyšším kňazom pre vtedajší svet. Pán Ježiš je veľkňazom pre dnešný svet. Pán Ježiš je na spôsob Melchisedeka, nie Árona, ako sa tu uvádza. Áron bol len pre Izrael a len pre svetostánok. Ako osoba je Kristus na spôsob Melchisedeka. Vráťme sa k nášmu textu a budem čítať 20. verš. Nech je zvelebený najvyšší Boh, ktorý ti vydal do rúk tvojich nepriateľov. Vtedy mu dal Abrám desiatok zo všetkého.
Abrám dal Melchisedekovi desiatok. Ako sa dozvedel o dávaní desiatkov? Očividne mal od Boha zjavenie, ako aj o iných veciach. Čítajme 21. verš. Sodomský kráľ povedal Abrámovi: Daj mi ľudí, majetok si nechaj. Toto je to pokušenie. Podľa Chamurapiho zákonníka mal v tej dome Abrám nárok na korisť ako aj na ľudí. Ale sodomský kráľ je chytrý a hovorí: Daj mi ľudí a korisť si nechaj, je tvoja. Abrám čelil pokušeniu. Potom to, keby niekto povedal: Abrám je bohatý človek, Boh ho požehnal, sodomský kráľ by oponoval: Boh ho nepožehnal, to ja som mu všetko nechal. Vďaka mne zbohatol. Abrám to dobre vedel. Počúvajte. 22. a 23. verš. Abrám však sodomskému kráľovi odpovedal: Prísažne dvíham ruku k Hospodinovi, najvyššiemu Bohu, tvorcovi neba a zeme, že nevezmem ani len nitku, ani remienok z obuvy, vôbec nič z čohokoľvek, čo je tvoje, aby si nepovedal: obohatil som Abráma. Abrám je stále pod vplyvom a požehnaním Melchisedeka a to je dobré, že Melchisedeka stretol. Boh nás vždy pripravuje na pokušenie, ktoré k nám prichádza. V prvom liste Korinťanom 10.13 čítame, že on nedopustí, aby sme boli skúšaní nad svoje sily, ale so skúškou dá aj východisko, aby sme ju vládali zniesť. Boh pripravil Abráma na túto skúšku. Keď sa Abrám pustil do boja, uzavrel s Bohom zmluvu. Možno povedal: Ó Bože, nejdem do tejto vojny, aby som získal korisť. Nie som na majetok, chcem vyslobodiť svojho synovca Lóta. A Boh mu to dovolil. Teraz to hovorí sodomskému kráľovi ako svedectvo. Abrám inými slovami povedal: Skláňam sa pred živým a pravým Bohom. Zaprisahal som sa mu, že nič nevezmem. Nemôžeš ma obohatiť. Nedovolím, aby si mi dal čo len nitku alebo remienok z obuvy, pretože by si všade hovoril, že to ty si ma obohatil. Ak mám zbohatnúť, tak len z Božích rúk. 24. verš. Nechcem nič, iba to, čo zjedlo služobníctvo a podiel pre mužov Anéra, Eškóla a Mamreho, ktorí šli so mnou. Oni nech dostanú svoj podiel. Abrám hovorí: Títo iní majú nárok na korisť, oni nech dostanú svoj podiel. Ale ja si neberiem nič. To, čo zjedlo moje služobníctvo, nech im je odplatou za to, že ti slúžili a ťa vyslobodili. Ale pokiaľ ide o mňa, nemôžeš mi nič dať. Dostávame sa teraz k 15. kapitole, ktorá je jedným z vrcholov Biblie. V prvom verši čítame: Po týchto udalostiach zaznelo Abrámovi vo videní Hospodinovo slovo: Neboj sa, Abrám, ja som tvoj štít, tvoja hojná odmena. Toto je už 4. krát, čo sa Boh zjavil Abrámovi. Boh vychováva tohto muža a za každým ho vedie ďalej. Boh tak robí potom, čo Abrám urobil obrovský krok viery, keď sa pustil do záchrany Lóta a odmietol korisť, ktorú mu ponúkal sodomský kráľ. Neboj sa, Abrám, ja som tvoj štít. Aké pôvabné. To je nádhera. Počas boja sa Abrám možno dostal do životného nebezpečenstva. Boh mu jednoducho pripomína: Ja som tvoj štít, Abrám. Ja som tvoj štít. Tvoja hojná odmena. Boh inými slovami hovorí: To je dobré, že si odmietol korisť. Ja som tvoja hojná odmena. Chcem ťa odmeniť. Čo len dokáže Boh spraviť pre toho, kto mu verí a naňho očakáva. Ak si myslíte, že Abrám sa podobal niektorému z tých nábožných chlapíkov, ktorých svetožiara sa zaleskne vždy, keď na ňu dopadnú lúče ranného slnka, mýlite sa. Abrám je v skutočnosti veľmi praktický muž a práve teraz sa hodlá ísť rovno na vec. Myslím si, že Bohu sa páči, keď sme takí. Kiež by sme sa vedeli zbaviť tej falošnej zbožnosti a pokryteckého postoja, ktorý dnes mnohí fundamentalisti majú. Všimnime si Abrámove slová. Sú celkom úžasné. 2. a 3. verš. Abrám povedal: Pán, Hospodin, čože mi dáš? Veď odchádzam bezdetný a dedičom môjho domu bude damaský Eliezer. Abrám ešte dodal:
Veď si mi nedal potomka a môj sluha, narodený v mojom dome, má byť mojím dedičom? Abraham tu hovorí: Nechcem viac bohatstva, nepotrebujem ho. To, čo mi leží na srdci, je, že som bezdetný a chcem syna. Sľúbil si, že ma urobíš otcom veľkého národa a že moje potomstvo rozmnožíš ako piesok na morskom brehu, čo sa pre množstvo nedá spočítať. Ale nemám ani jedno dieťa. Podľa Chamurapiho zákonníka, ak by Abraham nemal dieťa, časom by sa jeho dedičom stal Eliezer, jeho správca a hlavný služobník, ktorý mal potomka. 4. verš. Hospodin mu však povedal: On nebude tvojim dedičom. Tvojim dedičom bude ten, čo vyjde z teba. Boh je veľmi praktický, keď človek k nemu pristupuje prakticky. Abráma uisťuje: Dám ti syna, Abrám, dám ti syna. Boh zobral Abráma za ruku a vyviedol ho do noci. Čítajme 5. verš. Vyviedol ho von a povedal mu: Len sa pozri na nebo a spočítaj hviezdy, ak ich môžeš spočítať. A dodal: Toľko bude tvojho potomstva. Toto je nesmierne nádherné. Najprv mu Boh povedal, že jeho potomstvo bude nespočetné ako piesok na brehu mora a teraz hovorí, že bude nespočetné ako hviezdy na nebi. Abrám nemohol spočítať hviezdy. Videl ich asi 4 000, no pravdepodobne ich tam bolo vyše 50 000. Abrám nevedel spočítať svoje potomstvo a ani dnes by sa nám to nepodarilo. Abraham má v skutočnosti dvojaké potomstvo. Telesné, ktorým je izraelský národ, a duchovné, ktorým je cirkev. Ako sa cirkev stala Abrahámovým duchovným potomstvom? Vierou. Pavol píše Galatianom v 3. kapitole 29. verši. Ak ste Kristovi, ste Abrahámovo potomstvo a podľa prisľúbenia dedičia. Pred mnohými rokmi som mal tú česť hovoriť pred skupinou mladých židovských mužov. Poznal som niektorých z nich ešte z obdobia, keď som neveril v Pána Ježiša. A niektorí z nich boli moji blízki priatelia. Hovoril som o sláve Mojžišovho zákona a povedal som im, že jeho naplnenie bolo v Kristovi. Na úvod som im povedal, že som rád, že sa im môžem prihovoriť, pretože som vedel, že sú synmi Abraháma. Ale keď som im povedal, že aj ja som syn Abraháma, prekvapene pozreli jeden na druhého. A potom som im povedal, ako som sa stal synom Abraháma. V Božom zasľúbení sú zahrnuté tieto dve potomstvá a to je úžasná pravda. Prejdeme k 6. veršu. Abrám uveril Hospodinovi a on mu to počítal za spravodlivosť. Toto je jeden z najväčších výrokov v písme. Uveril Hospodinovi. To, čo to znamená, je, že Abraham povedal Bohu amen. A Boh povedal: urobím to pre teba. Abrám na to odpovedal: verím ti. Amen, verím ti. A Boh mu to počítal za spravodlivosť. Pavol o tom hovorí vo svojom liste Rimanom 4. kapitole od 1. po 5. verš. Čo teda povieme o Abrahámovi, našom praotcovi podľa tela? Čo dosiahol? Ak totiž Abrahám bol ospravedlnený zo skutkov, má sa čím chváliť, ale nie pred Bohom. Lebo čo hovorí písmo? Abrahám však uveril Bohu a započítalo sa mu to za spravodlivosť. Tomu, kto pracuje, mzda sa nezaratúva z milosti, ale z povinnosti. Ale tomu, kto nekoná skutky, no verí v toho, kto ospravedlňuje bezbožného, tomu sa jeho viera ráta za spravodlivosť. Čo hovorí písmo? Abrahám uveril Bohu a započítalo sa mu to, čiže jeho viera za spravodlivosť. Spravodlivosť tu teda predtým nebola, ale skrze Abrahámovú vieru mu ju Boh započítal. Tomu, kto pracuje, mzda sa nezaratúva z milosti, ale z povinnosti. Ak si skutkami zaslúžiš spasenie, potom ti ho Boh dlhuje. Ale Boh nikdy nezachraňuje inými prostriedkami okrem milosti. Nikdy nemal inú metódu pre spásu. Ak budeš spasený, tak len preto, že si uveril Bohu, prijal Krista ako svojho spasiteľa a uveril si, že Boh ti dal spasenie. Ale tomu, kto nekoná skutky, žiadne skutky,
no verí v toho, kto ospravedlňuje bezbožného, koho? Bezbožného, tomu sa jeho viera ráta za spravodlivosť. Jeho viera sa počíta za niečo, čo nie je z jeho vlastných síl a práve to sa počíta za spravodlivosť. Abraham uveril Bohu. Jednoducho prijal to, čo mu Boh povedal a uveril mu. Takto môžeš byť spasený. Keď uveríš, že Boh pre teba niečo spravil, že Kristus za teba zomrel a znovu vstal. Boh ti to bude počítať za spravodlivosť, keď jednoducho príjmeš Krista. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho odporúčite ďalej, alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznavamebibliu@gmail.com, alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.